Slava Bohu na výsostiach.
zachováva jeho prikázania a jeho ustanovenia, ktoré ti dnes dávam, aby si bol šťastný ty, tvoj synovia po tebe a aby si dlho žil na zemi, ktorú ti Pán tvoj Boh dáva na život. Počuli sme Božie slovo. ktoré je čisté, vyzdobené a pripravené prijať ho
vám poviem príbeh jeden o jednom mužovi, ktorý žil kedysi dávno a kedysi veľmi ďaleko. Bol veľmi mocný, bol veľmi silný, vysoký, mal silné svaly, bol to obrovský sila. A tento muž si povedal, keďže som taký silný, taký mocný, tak chcem slúžiť tomu najmocnejšiemu pánovi na celom svete. A tak začal hľadať najmocnejšieho kráľa. A skutočne našiel najmocnejšieho kráľa a jemu sa dal do služby. Ten kráľ chodil po svete s veľkou armádou a vždy vyhrával, pretože ten obor, sila mu všetky bitky pomohol vyhrať. Ten kráľ nebol veľmi obľúbený vo svojej krajine, pretože sa ho ľudia báli pre jeho moc a pretože nebol dobrý. Ale keďže bol mocný, tak ten obor mu slúžil, ten mocný muž. Až jedného dňa sa tomuto kráľovi zjavil zlý duch a oznámil mu, že o nejaký čas si po ňoho príde. A ten mocný, najmocnejší kráľ sa takto roztriasol. Ruky sa mu začali klepať, hlas nemohol vydať ani hláska z hrdla. No a keď to videl ten najmocnejší muž, tak si povedal, ty sa bojíš? Tak teda nie si najmocnejší, keď sa bojíš. Preto ja ti nebudem slúžiť. Ja chcem slúžiť iba tomu najmocnejšiemu pánovi. A rozhodol sa, že bude slúžiť zlému duchu, keďže sa ho ten kráľ bál, teda znamená, že ten zlý duch je mocnejší. A tak ho vyhľadal a spolu chodili po svete a robili zlo. Lebo je duch robiť iba zlo. V jeden deň kráčali spolu obidvaja po ceste. A pred ich očami vedľa cesty bol drevený kríž, starý drevený kríž. Na ňom bola pribitá soška pána Ježiša umúčeného, tak ako na tomto našom kríži. Keď to diabol zbadal, tak začal sa tiež tak klepať, začal mať strach. A obišiel ten kríž veľkým oblúkom dookola a prišiel až na cestu, až ďaleko za ten kríž. Keď tam prišiel ten obor, on si všimol ten kríž a všimol si, čo je na ňom. A keď sa obidvaja stretli, tak ten obor mu povedal tomu zlému duchu. Hovoril si, že si najmocnejší na svete, že sa ťa všetci boja. Ale ty sa bojíš toho, ktorý je pribitý na kríž. Preto ja ti nebudem slúžiť, keďže si nie najmocnejší, ale chcem slúžiť tomu, ktorého sa ty bojíš, tomu pribitému na kríži. A odišiel od neho. A začal hľadať toho pribitého na kríži. Ale nemohol ho nájsť. A tak hľadal človeka, ktorý by mu poradil, kde ho nájde. Až prišiel v jeden deň, keď kráčal po tom hlavomústom lese, prišiel takej pustovni, pri ktorej bol kríž. A v tej pustovni sedel starý pustovník. A on sa ho opýtal, mohol by si mi poradiť, kde nájdem pribitého na kríži? Lebo ja som mocný obor a chcem mu slúžiť. Chcem slúžiť najsilnejšiemu pánovi. A ten pustovník hovorí, ak chceš slúžiť tomuto najmocnejšiemu na svete, budeš sa veľa modliť. Ale ja sa neviem modliť, nikdy som sa nemodlil. Takisto sa musíš postiť. A obor hovorí, ale ja nemôžem postiť, pretože ja som silný a potrebujem veľa jesť, aby som nestratil silu. No a potom budeš musieť robiť aj nejaké dobré skutky. Lebo ak budeš slúžiť ľuďom dobrými skutkami, budeš slúžiť vlastne pribitému na kríži. A tak obor začal robiť dobré skutky. Postavil si na brehu veľkej rieky domček a kedykoľvek to prišiel a chcel prejsť na druhú stranu rieky, obor ho zobral na pier, podal si ho na plece a preniesol ho cez brod rieky na druhú stranu. A keď niektorý človek sa ho opýtal, a čo som dlžný? A ten obor hovorí, nič, ja slúžim najmocnejšiemu pánovi, ktorý je pribitý na kríži.
nemali dávať nič. Jeden deň bola strašná búrka, lialo hromy a blesky a na večer na okienko Oborovho domu kto si zaklopal. Obor vyšiel vonku a stal tam malý chlapček. Malý chlapček, taký ako naši chlapci. A poprosil toho obra, prosím ťa, nepreviezol by si ma na druhú stranu rieky? Obor hovorí, a čo tu robíš? Je noc, búrka, blesky, hromy a ty tu teraz, prečo nie si doma? A to vieš, že ťa prenesiem. Zobral ho na plece a hovorí mu, ty si ľahký ako pierko, teba prenesiem veľmi ľahko. A dal sa brodiť rieku. Ale čím viacej bol v strede rieky, tým ten chlapček sa mu zdal ťažší. A keď už bol na druhej strane skoro rieky, už nevládal ho ani niesť. Chlapček sa mu zdal taký ťažký, že obor celý spotený s poslednými zvyškami síl ho zložil na druhom brehu a hovorí mu takto. Ty si taký malý, ale si ťažší ako celý svet. A ten chlapček mu hovorí, máš pravdu, ja som ťažší ako celý svet, lebo ja som Pán Ježiš, ten, ktorého ty hľadaš, ktorý som bol pribitý na kríži. A teraz ti dám novú úlohu. Dnes si ma preniesol na pleci, ale od dnes ma budeš nosiť vo svojom srdiečku. Ja ti budem pomáhať, aby si ľuďom naďalej slúžil, aby si robil naďalej dobré skutky. Preto budem stále v tvojom srdci. Ty sa len musíš chrániť, aby do svojho srdiečka nepreniklo zlo. A tak budeš schopný byť dobrý celý život. A potom, na konci života, si prídem pre teba. A už budeš potom navždy so mnou. Milé deti, túto úlohu, ktorú mal tento mocný muž, ktorý slúžil Pánu Ježišovi, máte aj vy túto úlohu. Teda úlohu nosiť Pána Ježiša v čistom srdiečku. Tú lásku krstom dostali od Neho. Pána Ježiša máte vo svojom živote rozvíjať. Toľko pre vás, deti. Vy, milí rodičia, dostali ste svoje deti ako drahocenný dar od Boha. Zároveň ste dostali aj zodpovednosť na nich. Zodpovednosť, aby si vyrástli ľudia Bohu milí, čestní, dobrí. Vy na tom sa máte podieľať v spolupráci s Bohom, s Jeho milosťou. Môžu to byť tak, že vyrastú dobrí ľudia, ale môže to byť aj opačne. No, záleží na vás. Modlite sa veľa na svoje deti, požehnávajte ich a snažte sa byť vždycky počas celého života pre svoje deti dobrým príkladom. A vy ostatní, milí bratia a sestry, vy ste vám aj zalietajú účias, kedy ste aj vy boli na prvom svetom príjme. Odtedy možno behlo už 20, 30, 40 rokov, ale tieto spomienky ostávajú v nás ako veľmi živé, pretože to je naozaj vzácna chvíľa v živote človeka. Život vytrhol do záhrady vašich plánov a túžob mnohé kvety. Jeden kvet, ale ste si uchovali. Je to kvet vašej viery, ktorá vás aj tu priviedla do Božieho chrámu pri tejto vzácnej príležitosti. Chráňte si tento drahocenný poklad viery. Spolu s deťmi teraz máme príležitosť túto vieru znova obnoviť a oživiť. Deti si budú obnovovať túto vieru na vás. Vy ostatní v duchu sa pripojte k ním a obnovte si túto krstnú vieru. Teraz si dievčatá a chlapci zapálite sviečky od paškala, od veľkonočnej sviečky a nakoniec
Sľúbili ste, že ich budete vychovávať tak, aby sa v nich tento nový život lásky stále zveľadoval. Vyznali ste vieru Krista a v tejto viere sa udelili deťom krstu. Teraz ich privádzate, aby mali účasť na oltárnej obete a prijali oltárnu sviatosť. Je to vzácna a svätá chvíľa, za ktorú sme všetci vďační a oslavujeme Pána, lebo je dobrý. Sviečky budeme držať okolo rovno vytvorené a vynášať voz. Milé deti, pri vašom krste vaši rodičia a krstrodičia vyznali krstnú vieru, ktorej ste boli pokrstení a stali ste sa Božími deťmi. Dnes, keď máte plnú účasť na svätej omši a príjmete sviatostného Spasiteľa, nášho Pána Ježiša Krista, obnovíte si krstné sľuby a vyznáte vieru svojim srdcom a svojimi ústami pred tvárou svojich rodičov a krstných rodičov i pred celou farskou rodinou a sľubíte, že budete ako deti svetla kráčať vždy vo svetle Kristovom a budete verné Pánu Ježišovi až do smrti. Preto sa vás, milé deti, teraz všetkých pýtam. Zriekate sa hriechu, aby ste mohli žiť v slobode Božích detí? Zriekam. Zriekate sa vašich pokušení, aby vás neovládol hriech? Zriekam. Zriekate sa zlého ducha, pôvodcu a príbeľa hriechu? Zriekam. Teraz vyznáme vieru na hlas. Veríte v Boha Otca Všemohúceho Stvoriteľa neba i zeme? Verím. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna a nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Verím. Veríte v Ducha Svätého, Svätú cirkev všeobecnú, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a život večný? Verím. Chcete žiť ako deti svetla, stále kráčať vo svetle Kristovom? Chcem. Chcete úprimne milovať Pána Ježiša, najlepšieho priateľa detí a slúžiť mu verne v cirkvi? Chcem. Chcete náhodne sa zúčastňovať na eucharistickej obete a na ostatných liturgických úkonoch a na pobožnostiach? Chcem. Nech vás Pán Ježiš, ktorý osobitne miluje deti, zachová vo svojej láske, aby ste si hodnosť Božích detí chránili nepoškvrnenú pre život večný. Amen. Teraz môžeme hlasiť sviečky. Vedete vás v láske k Tebe. Žehnaj našu vlast nám na to od každého zla, aby sme žili v pokoji a v bratskej láske. Oženia požehnaj všetkých kňazov, ktorí starajú o duchovný život, deti a zdravotnú slávu Svätej Matky. Povzbuď rodičov i krstných
nechajte deti prichádzať ku mne. Prosíme ťa za tieto nevinné deti, privíni svojho srdcu a vždy do nich trval lásku k Tebe, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov.
prinášal svoju obetu čistú. Preto ťa, Otče, pokorne prosíme, láskavo posved svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Ježiša Krista, tvojho Syna, nášho Pána, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával tie vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával tie vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a píte z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Tajomstvo viery. Akým očakávame jeho druhý príchod, prinášame ti to vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Zhliadni prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa tvojej vôle zmieril nás s tebou. A všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou tvojho Syna, na tom Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre teba, aby sme dostali dedičstvo s tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, s tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojím orodovaním teba. Prosíme ťa, Otče, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev, putujúcu na zemi. Tvojho služobníka, nášho pápeža Jána Pavla, nášho biskupa Jána Chrysostoma, jeho svetiaceho biskupa Františka, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetkých biskup prezidium. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zoslých bratov a sestry i všetkých, ktorí v tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme na veky radovať z tvojej slávy. Kristovi, našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi,